Mestská časť krásna, ideálna pre mladú rodinu vďaka pocitu bezpečia, komunitnému duchu a blízkosti prírody. Mám tu pre vás rodinný dom, ktorý vám rád predstavím. Tento šikovný a štýlový dom má 85 m2, 3 izby, veľkú kúpeľňu a priestranú garáž. Bonusom je aj malá záhrada, ideálna na posedenie s grillom, prípadne bazén. Veľký požitok s minimum starostí. Ak vás tento dom zaujal, ozvite sa mi.